Ja vás vítam pri novom videu. Dneska si ukážeme, ako k nám štvorkolky prichádzajú. Tuto si dneska spolu rozbalíme. No takže krabicu máme odskrutkovanú, môžeme zhadzovať. Ako môžete vidieť, štvorkolku máme rozbalenú takýmto spôsobom, ako keby skomprimovaná, aby sa zmestila do palety. To znamená, že sú stiahnuté struny, rozobraté nárazníky, aby bola skrátka čo najmenšia, počas prepravy zaberala čo najmenej miesta. No, takže štvorkolku sme si viac menej rozbalili a pripravili. Ešte sa v podstate zbavíme všetkých týchto baliacich materiálov. Môžeme začať skladať tie veci, ktoré sú pripravené, nárazník, sedadlo. Toto je vlastne príbal z krutiek, ktoré budú potrebné na montáž týchto dielov. Samozrejme vždycky odstraňujeme iba baliací materiál, ktorý v podstate zabraňuje montáži nárazníkov, veci, ktoré tam nie sú sériovo namontované. Vyberáme si ešte ostatné diely, ktoré bude nutné namontovať. Keďže sa jedná o úplne novú generáciu štvorkoliek G3, ako môžete vidieť, tak toto sú podblatníky, ktoré sa takisto montujú na tú štvorkolku. Nie sú tam štandardne, musíme to robiť my ako autorizovaný dealer. Samozrejme u nás sa všetko zapisuje, takže vypíšeme si zákazku, kto tú štvorkolku montoval, preveríme výrobné číslo cez náš systém a následne pozrieme, či sú tam nejaké zvoľovacie kampane alebo podobne. Odpíšeme si výrobné číslo zo štítku z krabice do zákazkového listu, kde samozrejme kontrolujeme správnosť VIN číslom na štvorkolke. Štvorkolka nemá žiadne zvoľovacie kampane, takže v podstate je v poriadku a môžeme skladať ďalej. U nás je taká zásada, že všetko dokumentujeme, či už zákazkový list alebo samotný stroj, takže ideme to samozrejme nafotiť. Teraz prichádza moja najobľúbenejšia časť. Ideme odrezať tieto gurtne, ktoré držia vlastne strunu. Ďalší krok je zapojenie akumulátora. Akumulátor máme zapojený, dotiahneme. No samozrejme, nakoľko štvorkolka bola dlho zabalená a baterka bola nečinná, tak dáme ju pre istotu aj na nabíjačku. Ideme to dotankovať. Štvorkolka nám žije, vyskúšame ju naštartovať. Niekedy to chvíľku trvá. No takže štvorkolku máme po diagnostickej stránke hotovú. Necháme ju teraz chvíľku povrčať, aby sa zohriala na svoju prevádzkovú teplotu. No a následne môžeme zmerať hladinu oleja. Ako prípis od fabriky BRP je, že olej sa musí vlastne merať, keď je stroj zohriatý na svoju prevádzkovú teplotu. A následne si zmeriame olej. Medzi tým si zoberieme momentový kľúč, kontrolujeme dotiahnutie kolies. Ako si môžete všimnúť, z výfuku tejto štvorkolky teraz ide taký, neviem, či to je dobre vidieť na videu, ide odtiaľ proste dym. A to je práve preto, že štvorkolky, keď sú nové, majú všetky tie výfukové komponenty ešte nevypálené. A vlastne týmto spôsobom sa ona ešte nejakých prvých 500 km nejakým spôsobom vypaluje. To znamená, že čiastočne takto dymí. Na tom videu to bohužiaľ nie je dobre vidno. Ako môžete počuť, zapol sa nám ventilátor, takže štvorkolka je zohriatá. Dáme si ju na rovinu a zmeráme hladinu motorového oleja, prípadne dolejeme, ak bude treba. Po nejakých 5 minútach kontrolujeme olej. Ako môžete vidieť, na mierke je maximum, takže není nutné dolievať. Takže nahodili sme si vlastne sedadla. A ešte posledný krok, ktorý treba vykonať predtým, ako v podstate stroj buď odovzdáme zákazníkovi alebo prevezeme na showroom, je skontrolovať funkcionalitu všetkých tlačidiel, to znamená ďalkové svetlá, výstražný trojuholník, smerovky, nabíjak, 4x4, zadný nahon, predná uzavierka, inteligentný plyn, prepínanie palivových map a inteligentné brzdenie motorom. Všetko nám funguje, všetko je v poriadku, takže už nám zostáva posledná vec a to je skontrolovať nabíjačku. Nabíjačka nám nabíja, takže výborne. A posledná, najlepšia časť, potrhať vlastne všetky chrániace
prvky, to je tam vlastne kvôli tomu, aby sa počas prevozu štvorkolka nejakým spôsobom nepoškodila, nepoškriebali sa plasty, takže toto si pekne dáme všetko dole. Takže dneska sme si ukázali, ako nám do autorizovaného dealerstva prichádzajú štvorkolky. Sme na začiatku videli vlastne úplne v krabici. No a takto vyzerá štvorkolka po predpredajnom servise, ktorý zahŕňa aj skladanie, nastavenie, kontrolu. No a teraz je pripravená pre vás. Ešte doladíme posledné detaily. Je to model XTP, to znamená najšportovejšia výbava, ktorá sa momentálne dá kúpiť. 101 koní, úplne nová generácia, úplne nová štvorkolka, úplne nový rám, neskutočné pocity z jazdy. Je to naozaj neporovnateľný rozdiel oproti starej generácii, ktorá tu bola doteraz.